poviem svojej milujúcej. Neviem uspokojiť chute, Vyberie si všetko sama. či bravčovú pomazánku, Čo pripravím zase k ránku. značky Hama. Na bagetku natieraná Hneď z rána. Jazyček má veľmi mocný, ostáva bôčikom pašteka. nebudeme z toho tlstí. Spišská s párkom kečupom Zhodneme sa do zajsti nad ránom. nad ránom. V páročku je jasná zhoda, zrodila sa v šťastí zroda. Vybrali sme párok spišský, Bagetka s horčicou, naložíme lyžicou. už sa varí na čajík voda. Ubytko bolo s kanvicou, Jednou z istot praženica, s cesnačíkom, s cibulkou, naplnené plné líca. víkendovou dobrodkou. Vylepším ju s karotkou. Je to veru s tebou ťažké, Na okraj v Lidli sme už v plnej taške. nechám to len na teba. Nezabudni na chleba, Taška, už je celkom ťažká. nič viac nám už netreba. To zas bude plná znáška. Zabudla si na chleba. Nútiš ma ísť po kladnici, Novinky mám totál v rici. sprostý som jak bedňa v gite. Staré zvyky mám už vžité. Na obedik sviečková, Čo vybrala Olinka? pre mňa to skúsenosť nová. Nevyznám sa do bravčova, Dala, že si zo 2 drinky, a na stole zaspinká. obľúbenou sviečková. Omáčka, knedlík, brusnica. Jedla by ju dokola, Nestačil by vok, ba panvica. plná by z nej celá bola. Nestačila lavica. Spravím ti raz guacamole, budeš rada aj za slíže holé. A či s brinzou halušky, Nevidela si ty múke moje, poviem ti to po šušky. zjedla by z ich aj tak holé. Ako moje guacamole. V drinku zjedla aj hrušky, Zemiačiky opekané v rúre, s výpom a či kefírom. s malíčkom prštekom hore. Tie budeš jesť na veky, Dúfam, že nie sú ako v kôre, veď sme človek praveký. slepačia, nie každá je chutí. Nič ju k tomu nedonúti, Snaď cesnačka s krutomi, vo fazulke ostála klobáska. v očiach čašničky sklamanie. Čo nechutila, Oli zaklamala, bola milá, že nie. fazulky som vypapala, A štavičku vypila. čo by pre nich nespravila. K tuniakovému šalátu sa nevrátila, Plného oleja tentokrát sme pripravení. skrývam v taške balzamik. A poprosím tetu Janku, Z balzamiku spravím hrianku. použijem cesnačik. Čože by to bolo za ránky, Bez penenej kávičky a k nej sladké buchtičky. už ma ženie. Šlapky, plavky, uterák, Dajme ešte masáž, saunu. radšej, že to dobre zváž. A nerob si srandu, Rozpustíš, na kolo máš. Češi jedia vepšo zelo, A k tomu kus knedlíku dal by som si z vandlíku. uprednostnil som však boli. Dali sme si malinku, Na obedik šalátik a rezník. ja kvôli nej chren a knedlík. Chcel som sa len rozdeliť, Potvorka vybrala rezník. nechala ma betóneriť. To je tak, keď ženu chceš uprednostniť, Mohla si mi naznačiť. Porcia nebola teda malá, akurát lyžička mi v nej stála. Oli mrkla na chren hustý, Odbornosť, jej už dala. že omáčka je jak skala.
Sám si lunchmi dukátičky, toto nezjem nikdy viac. radšej pôjdem oproti. Dám si mastné hranolky, nech mi brucho prekotí. K tomu hýka rybičku, A vyberiem kostičku, pre istotu. maličku. O rybroskom zásobená, Dá si 2-3 flaštičky, a keď bude naladená, pošle všetky dopy. len nedávaj prosečka. Brúšku priamo dolečka, Záchodík je síce blízko, misa môže byť však nízko. môže byť tam veľká raga, nebude však veľmi rada. Daj si radšej blienačku, Budeš suchučku, český turista je za nami, prídeme so zásobami. s plnou taškou koreňami, A tetuška v čapici čo sa stále modlíci, snáď postane prvú hnačku. keď jej spraví kyselačku. A už bolo srandy veľa, Nie, že som až také celá, jediné žolo trafiť sa viem. korbačiky rýchlo zjem. Olejky sa Neumíde, žinčica je riedidlom, keď začína trošku zlom. požinčica hruštička, Už prichádza opička záchranou je lopuch veľký, a hlboká, trávička, možno pichneš